Svätý Mikuláš, biskup, viedenský rezbár po roku 1500. Drevená socha svätého Mikuláša má výšku 97 cm, šírku 34 cm a hĺbka plastiky 18 cm. Zhotovil ju neznámy viedenský sochár, pravdepodobne začiatkom 16. storočia. Svätý Mikuláš bol biskupom v Myre v dnešnom Turecku. Bol mimoriadne zbožný, horlivo šíril kresťanstvo a venoval sa chudobným. V časoch prenasledovania kresťanov v 4. storočí ho uväznili a mučili. V roku 313 cisár Konštantín vydal milánsky edikt, ktorý zaručoval slobodu vyznania pre všetky náboženstvá v Rímskej ríši. Na jeho základe prepustili kresťanských väzňov, medzi inými aj svätého Mikuláša. Vrátil sa do Myry a neúnavne pokračoval vo svojej práci. Zomrel v pokročilom veku. Neskôr sa stal jedným z najobľúbenejších svätých v celom kresťanskom svete. Stal sa patrónom detí, pekárov, námorníkov a jeho sviatok sa slávi 6. decembra. Jeho najčastejšími atribútmi sú odev biskupa, 3 mešce peňazí, 3 chleby. Najväčšiu popularitu má svätý Mikuláš v Rusku, kde je spolu so svätým Ondrejom patrónom národa. V kostole vo Veľkej Lomnici sa nachádza freska z obdobia okolo roku 1280 zobrazujúca svätého Mikuláša v červenom habite, nesúceho veno trom spiacim pannám. Pod nimi klačia 4 postavy mužov, pravdepodobne objednávateľov maliarskej výzdoby. Maľba nesie ešte neskororománske výtvarné prvky a patrí medzi najstaršie svojho druhu na Slovensku.